A teraz som sa ti pomstila. A za čo? Za to, že si bol spoločený s tou bandou, ktorí majú robia zlé. Takto sa pomstím aj Erike, tej hnusobe a tej tvojej milenke. Ju, vynechaj. Prečo? Lebo je to moja milenka. Milenka? Tá choda! Preboha, ja som tam nechala Martina! Martina! Čarodejnica! Pust ma! Daj nám pokoj! Pust ma aj mne, aj Denisovi, aj Martinovi! Neželám si, aby... Pust ma, ti hovorím! Pomoc! Pomoc! Pomôžte mi niekto! Pomoc! Martin! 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 Pomoc! Pomoc! Nechaj ho mi jedno! Preboha! Teraz mi pas. Preboha. Už si v poriadku? Ja som ta tam ešte nechala. Poďme, utekajme, áno.